Audit vychádzal z toho, čo tam počas obdobia pani Folcovej, lebo ona bola zodpovedná za účtovníctvo, prišlo. A Václav Mika v roku 2006 nemohol mať žiadne iné informácie, len tie, ktoré získal z dokumentov, ktorých to nebolo. Tak ako veľa iných vecí. A my sa stále pýtame, ja sme to povedali, že aj tam sme namietli, stále sa tu odvolávame, nebolo to v účtovníctve, nebolo to v audite. Keď niečo nebolo v audite a v účtovníctve, to neznamená, že to nebolo. Ja som povedal jeden príklad. Pani Folcová uznala dlh Kamatexu. Uznala, že to zaplatí, spísala exekučný titul a bola exekúcia. Hľadajte to v účtovníctve Markízy. Nie je to nikde. To je dôkaz, že to nebolo.